Čaute, vítam vás u prvého vlogu. Dneska sa budeme rozprávať ale prečo som sa rozhodol mať kanál na YouTube. Tak, musím rozprávať hlasnejšie, lebo ma nepočul na Bandicam. Ma vôbec nepočul, tak som si stiahol toto tu, ten program HyperCam 3. To je úplne super, pozrite, máte tu viacej. Nahrám 30 sekúnd, 40 sekúnd skoro. No tak, prosím vás, buďte takí láskaví. Som mal slova počuť, nehnevajte sa, ale musím hlasnejšie rozprávať. Tak, no, čo som s tým klikol? Počúvajte, tak, dneska sa budeme rozprávať o tom, že prečo som sa rozhodol mať kanál na YouTube. Volám sa Simulator TV, viete o tom, tak keď som sa volal Auzian Čepiga a potom ešte predtým som sa volal Michalko Gogo Šiška, neviem, som kopíroval Goga, som nevedel, čo mám dať, aké meno. Tak potom ma napadlo, že Truck Simulator som hral a potom som si povedal, že prečo by som si nedal Simulator TV. A potom mi kamarát povedal, daj si. To ja som dal a podľa mňa to je dobré meno. Vy ste lepší, oveľa lepší, to je jasné. Ešte raz poviem, počkajte. Ste oveľa lepší než ja. A neviem jak vy, ale ste oveľa lepší. Viete, je to môj prvý vlog. A ešte raz poviem, to je môj prvý vlog, ale ja vám tak poviem, mám blbý kúsok PC, alebo notebook, tak ešte vám ukážem Bandicam, možno. Nie, Bandicam nie. Napríklad, toto tu je veľmi super, počkajte. Toto je veľmi super, lebo nemusíte dávať, tu máš už hneď videa, tu máme hneď videa, no, tu dáte napríklad, že nastavenie, nebudem vám hovoriť, čo máte robiť, si musíte to robiť sami, prepáčte. Toto neviem, čo je, toto neviem, aha, toto viem. No, sú ešte také systémy od FDO, mikrofón zvukové dačo. No a toto neviem, čo to je, sa mi to nechce čítať, lebo ani neviem skoro čítať, som už starý na to, čo ste, ja mám iba 12 rokov. No, toto, keď sa chcete zaregistrovať, som sa nezaregistroval, teraz iba natáčam 2 minúty, by som mohol, keby som sa zaregistroval, tak by som natáčal možno hodinu, 2 hodiny. Tak, viem, že ma nevidno, nemôžem vidno, lebo neviem prečo, ale mám dačo pokazené. No nie, že pokazené, ale neviem to nastaviť. Takže prosím vás, dajte mi komentár, budem plakať. Dajte mi viacej odberov. Dajte mi aspoň 1 000 000 odberov. Budete veľmi dobrí. Tak, vám ešte poukážem svoje také veci súkromné. Také pesničky napríklad máme také a ďalej videá, a pustím, čo vy na to? Pustím, davaj, laguje mi. Dobre, to stačí. Fuj. Obrázky. Pozrite. Sorry. No, som. Tak, bývam v Bardejove, to je na Slovensku, tu viete. No, bývam v Bardejove, sídlisko Družba, pod papiernou 57, vežiak 11. poschodie, tak neviem, ale asi končíme, dajte mi like, odber a také veci, no dajte mi aj Karla lajky, dislajky, Mirajky, Mirindu a hocičo, takže čauky mňauky.